o seba opretý v každúčký čas, v láske a spojnosti, až splnie vlasy. Vážení snúbenci, vítam vás v obradnej sieni Mestského úradu v Trebišove, kde ste sa dostavili, aby ste verejne prejavili vôľu spojiť svoje životné cesty. Toto vážne životné rozhodnutie vyjadrite pred pánom primátorom mesta v prítomnosti svedkov a svojich verejných. Vážený pán primátor, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretí manželstva. Ženích Radovan Kytan, bytom Farná, nevesta Stanislava Kovaľová, bytom Dobčan. Svedkovia uzavretia manželstva sú Zuzana Perháčová, Zuzana Matiášová. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlasujú, že nie sú neznáme okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú užívať spoločné priezvisko Kytan. Podľa dokladov priložených v žiadosti o uzavretie manželstva obaja snúbenci sú podľa platného práva spôsobili uzavrieť manželstvo, preto vás žiadam, aby ste vykonali slávnostný sobačný akt. Ďakujem. Vážení snúbenci, Radovaná Stanislava, hlboký vzájomný cit, spoločné záujmy a túžba plynúca z vašej obojstrannej lásky vás privedú sem do obradnej siene, aby ste verejne potvrdili svoje rozhodnutie kráčať ruka v ruke ďalšou cestou života. Dnes vstupujete do manželského stavu, čo dokazuje, že vaša vzájomná láska dostáva inú podobu a stáva sa záväznou nielen pred ľuďmi, ale aj pred zákonom. Obaja ste plní lásky, sľubujú predsavzatí čo najkrajšie prežiť svoj budúci spoločný život. Manželstvo to nie je len láska dvoch ľudí. To je veľká zodpovednosť pred sebou samým, pred svojimi rodičmi, pred celou spoločnosťou. Veď jeho najvyšším cieľom je vytvoriť novú rodinu a v nej také podmienky, v ktorých by mohli úspešne vyrastať vaše deti. Vyhovieť tejto požiadavke nie je ľahké ani jednoduché. Predpokladom je harmonický súlad manželov, ich vzájomné pochopenie a porozumenie. Život so sebou prináša nielen radosti, ale i rôzne prekvapenia, prekážky a problémy. Manželské umenie a umenie žiť šťastne spočíva aj v tom, že tieto nečakané prekvapenia v živote dokážeme prijímať s rozvahou a dokážeme prekážky a úskalia prekonávať bez narušenia vzájomných vzťahov a dôvery. Vzájomná dôvera, láska a úcta sú piliermi, na ktorých spočíva klenba manželského života a rodinného šťastia. Zákon o rodine považuje manželov za dvoch úplne rovnocenných partnerov s rovnakými právami a povinnosťami. Sebectvo, rozmary, snaha hľadať výhody na úkor druhého, to sú hlavní nepriatelia manželského spolužitia. Verím, že sa vám podarí vytvoriť krásny a harmonický domov, nielen pre seba, ale aj pre vaše deti, ktoré budú radosťou pre celú vašu rodinu. Veď deti sú šťastím rodičov a starých rodičov, sú budúcnosťou našej spoločnosti a pokračovať